Zdravím ťa pri tomto videu. Dneska by som vám chcel ukázať, a respektíve by som chcel vyvrátiť to, čo ste mali možnosť vidieť v amerických filmoch, ako sa otvárajú a štartujú auta. Toto video slúži výlučne na informačné a ilustračné účely. Nie je určené ako návod na vykonávanie postupov zobrazených vo videu. Vo videu bude možné vidieť ukážku, ako je možné otvoriť a naštartovať vozidlo v prípade straty kľúča. Z dôvodu bezpečnosti a zamedzenia zneužitia budú niektoré podrobnosti postupu zámerne vynechané. Vyskúšame si auto otvoriť a naštartovať, uvidíme, či nás bude blokovať imobilizér. Na otvorenie auta sú rôzne metódy, ktoré sa dajú aplikovať. Nejakí zámočníci používajú takéto prípravky na otvorenie zámku. Následne z toho vystruhajú nový kľúč a nakodujú imobilizér, ale to si v dnešnom videu nebudem ukazovať. Keď nemáte nárade, vyskúšame si to takýmto primitívnym spôsobom, a to je otvoriť auto Roxorom a naštartovať šrobovákom. Uvidíme, čo ďalej budeme potrebovať k tomu, hlavne k odblokovaniu imobilizéru, lebo toto auto je síce staré, ale už má imobilizér. Ako to funguje normálne s kľúčom? My od tohto auta máme kľúč, nie sme zlodeji. Len ukazujem, ako sa to robí v praxi, keď sa stratí kľúč, keď sa nezavolá nejaký zámočník, ktorý to otvorí originálnym prípravkom. Ako prvé, auto je teraz odmknuté, auto je zamknuté, takže otvoríme si ho kľúčom a ukážem vám, že auto s kľúčom, s imobilizérom štartuje. Točíme zapaľovanie a na to, že nesvieti žiadny imobilizér, zapneme svetla. Auto nám s kľúčom, s imobilizérom funguje perfektne, samozrejme. Vyskúšame si nejako bez poškodenia odkloniť tento roštek dverí, lebo ten není nijak chránený, nemá tu žiadne zámky. Najbližší zámok je tu a pánty sú až tam. Malo by nám to ísť trošku odkloniť. Následne by sme vedeli strčiť Roxor a potiahnuť kľúčku. Poďme na to. Priateľke nezničím auto, ma zabije, nevie, že natáčam s ním takéto video. Roxor máme dnu, máme ho namierený ku kľúčke, museli sme ho trošku nahnúť a ideme sa pokúšať kľúčku potlačiť, aby sa nám auto otvorilo. Takže pokus číslo 1. Vôbec vieš čo. Slabý Roxor. Hop, sme tam. Teraz vám môžem ukázať, vysvetliť princíp, ako to celé funguje. What are you doing? No. 1, 2, 3, open the door. Okay. Zatlačíme pupček dole, vonkajšou kľúčkou nevieme otvoriť dvere, ale vnútornou kľúčkou, ktorú sme si tlačili aj Roxorom, vidíte, je to otvorené. Až teraz dvere idú otvoriť. Keď stratíte kľúče doma a máte staré auto, lebo iba tento starý model takto ide, niektoré novšie modely sú už chránené, nejdu ani vnútornou kľúčkou otvoriť, takže toto staré auto sa dá ešte otvoriť Roxorom. Ďalej musíme rozobrať pod volantom plasty, vybrať elektrickú časť spínacej skrinky a skúsiť auto naštartovať. Plasty si dáme nejako humánne dole, ak pôjdu. Točíme šróbik. Takto. Jedna časť je dole. Môžeme dať dole tiež. Druhá skrutka. Už by nám to malo ísť dole. Aha. Sakra, zavádza nám volant. Dobre. Plastík máme vonku.
Teraz sa musíme dostať k tejto elektrickej časti. Ako v tých amerických filmoch ste mohli vidieť, že pospájali hlavný prívodný kábel s ostatnými, škrtali a tak auto naštartovali, ale nie je to potrebné, stačí vybrať túto elektrickú časť spínacej skrinky. Konkrétne v tomto aute, keď povolím si dve tieto malinké skrutky, tu je ešte taká červená farba, ktorá znázorňuje, že to ešte nikto predo mňou neskúšal povolovať, neskúšal meniť zámok. Takže tieto keď povolíme, tak mala by elektrická časť von. Máme vonku elektrickú časť. Podáš mi šrobovák. Uvidíme, či sme v cieli, alebo nie sme. Že prvá poloha, počujeme aj čerpadlo, že ťahalo. Vypneme si rádio. A ideme štartovať. Držte palce. Môže natočiť. Auto na pár sekúnd, ako to Volkswagen zvykne robí, naštartovalo, ale svieti nám imobilizér. Skúsime to ešte raz. No. A auto neštartuje. Odpojíme konektory. Jeden, druhý. Jednotku máme vonku. Vyzerá takto. Simos 9 jednotka. Na tejto by mal ísť vypnúť imobilizér, na niektorých nejde. Každé auto iné. Si vyberieme, že tieto sú šrobiky. Imobilizér by sa mal nachádzať v pamäti EEPROM a to je táto označením 93C86, ak dobre vidíme, je to veľmi miniatúrne. Ideme na stôl, následne EEPROM pamäť si odpajkujeme a vyčítame si programátorov. Takže dáme si pastu Flux. Dôležité použiť pastu, aby sme niektoré diely neprehriali. A už nám to ide. A naspäť napajkujeme do programátora. Dobre. EEPROMku máme napajkovanú. Zapojíme stop prístroja. Pustíme read. A EEPROM pamäť originál zapnutý imobilizérom by sa nám mala za malú chvíľku vyčítať. Startovalo aj bez imobilizéra, aby sme ho naštartovali šrobovákom, tak musíme zmeniť tieto hodnoty, tieto na prvom riadku. Tu vidíme, že máme 3T a tu v druhom okienku to už máme prepísané. Zmenili sme to na... Teraz je spravený tzv. bypass a auto by malo naštartovať aj bez imobilizéru. Vtíme program, čiže nové hodnoty upravené nahráme späť do EEPROMky. Čip naspäť odpajkovať. Vypravíme si riadiacu jednotku. Dobre, všetko je na svojom mieste. Myslím, že všetko v poriadku. Môžeme následne jednotku zavrieť. Musíme si nahriať tesniace lepidlo. Zadný kryt. Takisto nahrajeme šrobiky.
Jednotku založíme naspäť do auta, napojíme konektory. Máme na mieste. A teraz ideme do finále, vyskúšame, či sa nám podarilo nejak eticky hacknúť toto auto a či ho naštartujeme bez kľúču. Kľúč máme tu, aby ste verili, že nemáme ho zapalovaní. Na vriacej jednotke je vypnutý imulizer a môžeme vyskúšať, či sme to spravili dobre. Zapneme si zapalovanie a vyskúšame štart. Držte mi palce. A je to tam. Auto naštartovalo. Bliká imulizer, ale auto funguje aj bez kľúču, bez imulizeru. Takže môžeme si ho zasnúť. Tu ste mali ukážku, ako to funguje v praxi. Nie je pravda to, čo ste videli v amerických filmoch, že stačí iba škrtnúť káble. Keď má auto imulizer, musí sa vypnúť alebo nakodovať sa nový kľúč. No si ukážeme v inom videu na budúce nejaké modernejšie auto. Uvidím, ako vás to bude baviť. Ak vás to baví, daj like, odber. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.